Prezident republiky zavítal do Žarnovice po prvýkrát v roku 1923. Nebola to však návšteva v pravom slova zmysle. Žarnovickí radní privítali vtedy prezidenta na železničnej stanici a Tomáš Garrigue Masaryk potom cestoval ďalej na oslavy 60. výročia Matice slovenskej. Prvú oficiálnu návštevu nášho mesta vykonal až prezident Michal Kováč v roku 1996. V roku 2003 navštívil Žarnovicu druhý ponovembrový prezident Rudolf Schuster a táto udalosť sa stala námetom dnešného filmového príspevku. Návšteva prezidenta Schustera v Žarnovici sa uskutočnila 28. marca 2003 a začala sa jeho príchodom krátko popoludní. Pred mestským úradom ho privítal primátor mesta dr. Dušan Kréger so svojou zástupkyňou a prednostkou mestského úradu. Pred úradom sa zhromaždili ďalší zamestnanci úradu, občania mesta, žiaci základných škôl, riaditelia podnikov, škôl a inštitúcií okresu. Prezident sa pozdravil najmä s deťmi a pedagógmi, aby im neformálne zablahoželal ku dňu učiteľov. Po privítaní chlebom a soľou a krátkom rokovaní s primátorom v zmysle protokolu sa vzácna návšteva presunula do obradnej siene. Tam bola pripravená malá prezentácia výrobkov podnikov a stredných škôl okresu a rokovanie o vysokej nezamestnanosti v meste a okrese, o výstavbe rýchlostnej komunikácie R1 a o vstupe Slovenska do Európskej únie. Prezident so svojím sprievodom sa zúčastnil ešte na stretnutí s poslancami vyššieho územného celku, s primátormi miest a starostami obcí Banskobystrického kraja a so zástupcami podnikateľskej sféry v sociálnom dome bývalej Preglejky. Stretnutie začali žarnovické mažoretky s choreografiou oslava Žarnovice.
a potom na stretnutí opäť rezonovali najpálčivejšie problémy regiónu. Prezident apeloval na prítomných predstaviteľov, aby vplývali na občanov, že by sa v čo najväčšom počte zúčastnili májového referenda o vstupe Slovenska do Európskej únie. Ja by som to povedal, že lebo on vyzerá veľmi taký zhovievavý a finanč minister by nemal. Pán riaditeľ mestského podniku slúžia. Pán riaditeľ Šepia. Ty chceš počku? Pani riaditeľka, aspoň pár slov povie, čo tu nám môže pán prezident vidieť. To je pekná práca s prírodným materiálom robiť. Sme radi, že je to tradičná práca, hej, že naši predkovia. Nástupcov Sredného odborného učilišťa Trojanského zboru Čehamrov, ktorí zaprezentujú výrobky svojich študentov. Takže chceme sa mi chytiť aj keď Peugeot bude pri tráve postavený, takže sme veľmi radi nadviazali nejakú spoluprácu. Som sa Štefanom Poškánkom hovoril, že chceme vidieť. Čo ja neviem, čo je vlastne tu zvedať, keď viete, že má. No, toto je pán inžinier Sklenár, riaditeľ Neumannu Aluminium, pán Wagner. Takže ty sa zase... konkurent. Nein, wir gehören zur gleichen Gruppe, dem gleichen Eigentümer, haben nur verschiedene Produkte. Takže pre BMW, Opel, BMW, však váš vodič možná toto pozná. No in der Stadt. Ja, so sind die Klimaanlagenteile. Wie sehen Sie die Zukunft vor? Wird es sich verbreiten? Wir sehen die Zukunft sehr positiv. Auch in unserem Bereich, hier, auch im Automobilbereich. Können Sie investieren, das ist ein gutes Zeugnis. Nemá to, malým 23. Ale on informoval, že je metálka.
bei Nachstimme nespach, no ja pýtam sa, aby sa neboli nejaký svedok, aby sa nebali hovoriť, aký je názor referendum o našom vstupe do Európskej únie. No, tak ja som si to zaznamenával a vykázalo by to jednak 10, mali by sme všetci tak, tak kde všetkých krajov snažiť presvedčiť ľudí, aby naozaj išli. Nebude to dobré, aby sa konalo referendum o vstupe do NATO, keď